8. december, Egon Arena NTC, Fight Explosion, Noc bojovníkov, Muay Thai, K1, MMA, mená ako Moravčík, Singel, Jager, Halada a veľa ďalších. Moderátor Ondrej Novotný, dvojica Batila Rugby v sprievode Pastels a Ladylicious, lístky v sieti Ticketportal a predpredaj.sk. Máme před sebou 8. zápas dnešního večera, z toho to bude velmi zajímavý duel. Chorvatsko-slovenský, za Chorvatsko přichází do modrého rohu Igor Martinovič. Igor Martinovič, ktorý má skúsenosti aj z Muay Thai, s kickboxingom aj z MMA. Muay Thai je to bilancia 7 zápasov, 4 výhry, 3 prehry. Kickboxing 15 zápasov, 12 výher, 3 prehry. Z toho 5 systémom KO. No a v MMA je to 6 zápasov, 4 víťazstva a 2 prehry. Takže dnes to bude pre zmenu K1. K1 áno, vo váhe do 82,5 kg, 3x3 minúty. Martinovič je pre mňa celkom neznámy borec, nechám sa prekvapiť. Chorvátskych borcov nemám nejakú merku, aj keď už začali tu chodiť Chorváti na amatérskú lígu, takže predpokladám, že budeme ich vidieť častejšie u nás. Za Slovensko populární Tomáš Šinkýr. A Tomáš už je nám známy bojovník. Ozýva sa Žilina. Ozýva sa Žilina, áno. Tomáš Šinkýr. No ten má na svojom konte v štýle Muay Thai 40 zápasov, 23 výhier, 16 prehier. No ale dokázal rozdať nespočetné množstvo KO, to je dokonca 14. Tomáš je bombardér, jeho zápasy dosť často končili v prvých kolách, pretože Tomášov štýl bol naozaj veľmi agresívny a vyletel na supera hneď tvrdo a dosť často sa to vyplácalo. Ja zastavilo zranenie, takže dlhšie nezápasil a ja sám sa teším, ako sa ukáže práve dnes. Už mal za sebou jeden zápas návratový v Bytči, ktorý, ak ma pamäť neklame, musím si pozrieť, myslím, že vyhral. Ja som ešte nemal možnosť predtým vidieť Tomáša Šinkýra, ale pred dnešným večerom, ako som tu behal, háňal som istých ľudí, ktorým som sa opýtal tie správne otázky, tak som postrehol asi 2 alebo 3 krát. Pojďme si to představit po dva borce, nejprve máme pravé ruce modrý roh, 20 let, 177 cm a 80 kg. No a vyzeral by maximálne v pohode. Takmer zapadal medzi ustriedateľov. Takže podľa tej psychickej stránky vyzerá byť Tomáš Šinkýr. Vyzerá byť, som povedať. Tomáš dokáže sa na zápas naozaj pripraviť aj psychicky a fyzicky. Akorát som si pozrel, ten jeho návratový zápas bol v Čadci v októbri a vyhral KO v druhom kole. Rozkopal superovne. 40 zápasů, 23 vítězství, z toho 14 KO, 1 remíza a 16 porážek. Ešte raz rekapitulácia. Za Slovensko bezpečie v červenom rohu Tomáš Šinkýr! Á, užíva si to. Nevidie, to je vždycky dobré znamenie. Opäť teda v ringu, opäť rozhodca Igor Schmidt. Náš najskúsenejší ringový rozhodca. Ideme do prvého kola. Tak sa nám rozbehol celkom v rýchlom tempe. O to, čo vidím, tak neuvidíme kompletný zápas. Neuvidíme kompletný zápas, aby sme uvideli kompletné kolo. Máte low kicky, šlapu do plna.
To sú naozaj tvrdé, pekné spotky a Chorvátsko asi teraz na chvíľu stichlo. No, prvé počítanie. Po 15 sekundách, 30. Tomáš úplne rozbil super a podľa mňa Chorvát ďalej nejde. To je jasné. Prvé spotky nohy, nič, konec. Ďakujem, začalo mi. Slovensko nebude jeho obľúbená destinácia. A ja si myslím, ale musíme podotknúť, že sa tam niečo dialo so supermi, pretože Igor Martinovič asi nemal nastúpiť pôvodne proti Tomášovi Šenkýrovi, ale mal tam byť niekto iný. Ak si dobre pamätám, tuším, že sa to udialo na poslednú chvíľu, asi včera až na vážení, pretože neviem, či náhodou Miro Cingel s Tomášom Šenkýrom si nevymenili zápasník superov. Asi Almedin Hasanagič, ktorý mal ísť s Tomášom pôvodne, neurobil váhu, takže pôjde s Mirom Cingelom v 86. Ale aj tak, no, tam veľmi na výber nie, pretože Miro Cingel má veľmi podobný štýl ako Tomáš Šenkýr, takže asi by to skončilo úplne rovnako. Miro Cingel je takisto známy tým, že v ringu nezvykne ohriať dlhšie ako jedno kolo, veľmi zriedkavo a tiež poráža súperov rovnakým štýlom KO. No to je taktika, ktorá buď vidia, alebo nie. Presne tak.